Takže do Minecraftu 1.21 sa pridal automatický crafter, ktorý dokáže, ako názov, dokáže automaticky craftiť. Označíte si, ktoré okienka nechcete, aby tam nešli veci, itemy. Dáte tam svoje veci, napríklad keď chcete vykraftiť helmu, tu máte helmu, stlačíte páčku a padajú vám helmy. Takže ako druhú vec, tu máme nového moba, Bugeda, a máme k nemu spawner. Takže ten spawner funguje tak, že musíte vyzabíjať všetkých mobov a dostanete odmenu, ktorá vám dá napríklad nejakú knížku alebo nejaké emeraldy alebo jedlo. Takže zabijeme ich tu. Tak. A oni dávajú poison, takže sú docela dosť silní, preto som si zobral golden apple. Tak, ideme na nich, poď. Tak, poď. Yes, je mŕtvý. Ešte jeden a budeme mať odmenu asi. Yes. Áno. A odmena emeraldy, ako som vravel. Ako ďalší item, tu máme copper itemy, čo sú dvere, tu môžeme mať slavy, ktoré už sú v hre. Copper bulb. Takéto ešte. Toto. A všetky tieto veci vidíte tutok. To sú všetky tie veci. Môžete si to kľudne pozrieť. Ako druhú vec sa pridalo toto. To je nový dungeon, v ktorom máte veci. Napríklad idete sem. Sice ja už toto mám vybraté, ale tak, máte tu takého nového boba, ktorého nemôžete strieľať ničím ani únikom. A moc veľa neberá. A on vám potom doplne windcharge, ktorý robí niečo takéhoto. Takže môžete, vás to úplne odrazí, ako ste videli predtým toho Breeza, ktorý ma zabíjal s tými windchargeami. A ak sa vám toto video páčilo, tak zanechajte like a odber.